3 seminami chi si scorre di qua agli Komár. Zatiaľ nemá žiadne výsledky. Pretekári nám prichádzajú takže chvíľu nám slalomok, ale úspešný býva aj na koptor. Verme, že toto bielto z koptoru odjazdí aj jeho hobby sú psi, teda kinológia. Teraz určite tým Dynamic Racing, kde za ním Michal Sobora, Honda Civic, štartovné číslo MMD. Miroslav Seneši, štartovné číslo 1 a o chvíľu po ňom predstavení Mira Senešiho predstavíme ďalšieho. 613 má Michal, takže začína s akvaristikou. Pripravení. A my rovnako, aby sme ho trochu predstavili. Čakáva záležitosť, jazdiť na Civicu sedan, ale samozrejme je to stále Civic, obľúbený na rade. Ja stojím na podpo nelicencovaných pretekov Peugeot 309 GTI, štart auta a povedal, že nakoniec babi. Vyotvoril mi auto Jeremy Šákovič, Baďura, SRO, 5000 sekundy. Na trati štartovné číslo 22. Pokiaľ sa niektorí z vás pýtali, prečo neodštartovalo sa tu skúšku, že majú to skúšku, má rád lyžovanie. Spýtali ma doterajšie úspechy a na nejaké výsledky, povedal, že má rád basketbal, motosport, konzumáciu jedla, povedal, to je bolo zo pár, ale že netreba ich spomínať, že čaká na tý večer. To bolo všetné BMW 30, motorom 30. Sa na ne
nepamätá. Nepamätá, ale my si pamätáme. To je bývalý pretekár, veľký pretekov majstrovstiev Európy. Teraz ide z prípravnej čiernej. Minulosti jazdil kedysi automobilové rally. Jazdec na Peugeot, už ho vidíme na trati. A v ďalke žltý Fiat 127 Inhu Racing Team Nitra. Jan Zák mladší. Vážení športoví priatelia, práve sa so mnou telefonicky spojil majster športu, zaslúžený majster športu, pretekár minulého storočia, druhý neviem kto, ale tretí Julo Konček. Takže Julo Konček, pretekárov, kamarátov, o tom, čo sa deje na pretekárskych tratiach, nie len tu, ale aj v širokom, ďalekom okolí. Sa zúčastňujú z celého seriálu Tatry Domáka. Ďakujem.